Čaute, nazdar, ahoj. Miluješ leto tak ako ja? Spocené pazuchy, vlnky, more a všetko, čo k tomu patrí. Máš zložitú sociálnu situáciu? Alebo vieš o niekom, kto nemá peňažky a chcel by vycestovať so mnou na dovolenku? Tak nám napíš o ňom, lebo toto je výzva pre teba. Milujem leto s Bekimom. Pôjdeme spolu na týždňovú dovolenku na ostrov Korfu od 18. do 25. septembra. Iba ja, ty plus nejaká osoba, ktorú si vybereš. Mama, oco, segra, brat, je to len na tebe. Dáme tam takú sit-down tragédiu, že odpadneš. Takú zábavu tam spravíme, že hotel otočíme hore nohami. A ja keď mám hore nohy, to už je čo povedať. Podmienky sú jednoduché. Návrhy žiadosti posielajte na bekim@tiptravel.sk. Výsledky sa dozvieš 4.9. na Facebooku Tip Travel. Preto keď ich nelajkuješ, ich lajkni, aby si to vedel hneď ako prvý a mohol si zbaliť ponožky, pás, deku, po prípade pašteku. Keby si náhodou tento pobyt nevyhral, napríklad ja som nikdy v živote nevyhral, tak tento pobyt si môžeš normálne kúpiť a môžeme tam spolu tráviť čas. Pomilujte, pošpásujte a lásku mi neslíbuj. Yes, Katka, milujem ťa. Ľúbim ťa. Ja teba. Na šťastie.